Ani cez bláznivý mesiac apríl u nás neostal prázdno. Pozor, nesledujte, veď možno práve aj vás zachytila naša túlavá kamera. Oteckovia a mamičky svorne kráčajú na prednášku A vonku i vnútri sa hrajú deti. Tento obraz nám priniesol Deň rodiny. Deň rodiny. To je názov akcie, ktorá sa uskutoční v centre svätého Jakuba v Kysuckom Novom Meste. Za pár minút v týchto priestoroch sa začne prednáška na tému Rodina, láska či boj, ktorú uskutoční pán Richard Vašečka. Ešte predtým sme sa ale vybrali do nášho kostolíka na adoráciu, ktoré sme prosili za naše rodiny. A potom sa už rodičia presunuli do veľkej miestnosti, kde na nich čakal Richard Vašečka s prednáškou o manželstve. Po nej nasledovala diskusia, no ani deti sa nenudili. Po celý čas sa mohli zahrať na ihrisku, niečo si vyrobiť v tvorivých dielniach a po ruke bol aj kutík pre najmenších. Rozhodli sme sa, že vám od septembra predstavíme všetky naše spoločenstvá. No nedalo nám to a predsa len začneme už dnes. Prvým sú ženské stretnutia. Na mieste bola Zuzka. Ahojte, vybrali sme sa na stredko, kde by sme chceli pozdraviť naše ženy a spýtať sa, čo tu vlastne robia, kedy sa stretávajú a čo preberajú. Najskôr by som sa teda spýtala, kedy sa stretávate, na akom mieste? Stretávame sa každý štvrtok tu v pastoračnom centre. No a už Jan Pavol II videl budúcnosť cirkvi práve v takýchto živých spoločenstvách, ktoré sú takými živými bunkami cirkvi. A tak ako aj radosť delením sa rastie, tak aj v tom duchovnom živote vieru, ktorú sme dostali už pri krste, ako také zrniečko alebo semienko, rozvíjame práve či už modlitbou, sviatosťami, svetou omšou, ale aj takýmto spoločenstvom, kde sa vzájomne povzbudzujeme na tejto ceste viery. Ďakujem. A ako sa povzbudzujete? Povzbudzujeme sa napríklad aj tým, že sa pozdieľame, čo nás za uplynulý týždeň, čo sme sa nestretli, potešilo, alebo koľkokrát si povieme aj o takých našich ženských boľačkách. Ale pomáhame si aj tým, že vlastne pracujeme so Svätým písmom, modlíme sa po úvodnej modlitbe prostredníctvom žalmu. Potom po takom kolečku zdieľania, kde si porozprávame za uplynulé obdobie, čo nás potešilo alebo čo nás možno aj trápi, sa snažíme si navzájom poradiť, či už v duchovnom živote, alebo aj v takom našom osobnom, rodinnom, ale aj v pracovnom živote. Po tomto zdieľaní vlastne nasleduje čítanie zo Svätého písma. Mnohé ženy by sa čudovali, ako ich muži sa dokážu zdieľať. Tak my by sme tiež možno prekvapili našich mužov tým, ako my, ženy, dokážeme sa navzájom v tichosti jedna druhu počúvať. Novinkou, ktorá sa týkala viac menej mužského pokolenia, bol futbalový turnaj o pohár chlapských večerov. A kto ho napokon pozdvihol nad hlavu? Nechajme sa prekvapiť. 26. apríl 2015 sa do našich dejín už navždy zapíše ako prvý ročník futbalového turnaja o pohár chlapských večerov. Predstavilo sa celkovo 5 súťažných tímov, z ktorých až 3 reprezentovali práve našu farnosť. Okrem ministrantov, chlapov z chlapských večerov, bojovníkov z farnosti Panny Márie, to boli aj chalani z nášho centra a svoje futbalové umenie ukázali dokonca aj ženy. A veru, že im to išlo. No víťaz mohol byť len jeden. Na prekvapenie to boli práve organizátori Chlapské večery. Zaujímavým spríjemnením dňa boli hneď dve vzácne návštevy. Jednou z nich bola Tereska z Medžugoria, ktorá nám rozprávala o tom, aké zázraky môže robiť Panna Mária, keď sa k nej modlíme. No o druhej sa dozviete až počas reportáže. Say us something about you. What's your name, how old are you, and where are you from? My name is John Paul Ngoti. I'm from Tanzania. I'm 46 years old. I'm a lay missionary preaching the word of God, good news. I'm a Catholic involved in Catholic Charismatic Renewal in Tanzania.
At the end, what do you recommend to our people? What is the most important thing to know? Don't be afraid. Don't think negative. Don't be depressed. Trust God. Trust God for your daily life. He's going to do a lot of things. Don't think negative. Don't allow negative into your mind. Think the word of God. Read Bible. Make confession. Receive Eucharist. That's my biggest advice. So this was our first international interview. Thank you. Thank you. Bye. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj. Ahojte. Leto nám už pomaly klope na dvere a my tu máme pre vás tohtoročnú ponuku táborov. Prihlášky si môžete vyzdvihnúť v centre, alebo ich nájdete na našich webových stránkach. a keďže bol ten apríl, pospomínajte si spolu s nami na vtipné momenty z natáčania. No ešte predtým sa s vami rozlúčime. Ďakujeme vám, že ste si nás zapli a prajeme vám príjemne strávené chvíle v novom mesiaci. Pre Farskej správy Jakub a Zuzka. Dovidenia! Prepáčte, ale ja to sa nechcem naučiť, no. Nejde. Když to nejde, tak to nejde. Môžeme? Rozhodli sme sa, že vám od septembra postupne predstavíme všetky naše spoločenstva. Čo tam robíš? Rozhodujem sa. To môžeme dať na konci. Hĺbkali farský tím. No ešte predtým sa s vami rozlúčime. Pre Farské správy Ja. novinkou, ktorá sa týkala viac menej mužského pokolenia, bol futbalový turnaj. A skoro nám spadol mikrofón. A taktiež máme pre teba aj druhú ponuku. Ak chceš zažiť spoločenstvo A spoznať nových priateľov. stredy s prekvapením sa týmto mesiacom končia.